Tasuk je sláva svätý, haleluja. Však spravodlivý. Haleluja, však peske peše na nebytom dostali do bleskej, haleluja. Považujeme všetkých. Ja len poviem, že toto je o pokore v manželstve, hej? Preberáme subject. We go into the subject, a humbleness or meekness in the marriage. Amen? Amen. We'll see. Okay. So as we end, we're going to be doing something on marriage. Budeme kázať niečo o manželstve. Okay, so I want us to try to pay attention today. Poprosím vás, alebo buďme takí pozorní dneska, čo sa deje. And like we've already heard today, that we can not only display information from this, jak sme už počuli dneska, nielen zobrať informácie ohľadom tohoto, but if we're willing, it can change our lives. Ale buďme podajní a ochotní tomu, aby to zmenilo naše životy. One of the things that I've learned as I've been going over this, a jednu vec, ktorú som sa naučil, keď som tým prechádzal a všetko, which has got nothing to do with marriage, čiže toto nie je vôbec nič, čo má robiť s manželstvom, but what I've actually learned is our lack of paying attention to what God's word is actually saying. Je to pre nás ako istým spôsobom šťastie byť pozorný na tom, čo Boh chce robiť. And an even bigger lack of doing what it tells us. A ešte väčšie šťastie je to, že Boh nám hovorí, ako to máme robiť. And I want to stop that. I want to start to do what God will tell us. Ja už lack, who is lack? Lack, sorry, I said je to zanedbanie toho, keď zoberieme len nejaké informácie, prepáčte. Zoberieme nejaké informácie a ideme ďalej, alebo necháme, aby to zmenilo náš život. A nebuďme k tomu istým spôsobom ľahostajní, aby sme to nezanedbávali. Prepáčte. So in other words, pay attention and do what it says. Čiže iné slovo, sústreď sa na to a rob to, čo on hovorí. Okay. Take with me to 1 Peter. Otvorme si 1. Petrovu. We're going to start from verse 7. A budeme čítať od 7. veršu. First chapter. No, 1 Peter 3. Sorry. 1. Petrova, 3. kapitola. And we're going to go down, I don't know where this is going to have to stop. I think we'll do a verse maybe at a time. A pôjdeme ďalej, a možno, že uvidíme čo jak, že čo sa bude robiť, ale pôjdeme verš po verši. Čiže čítame 3. kapitolu, 1. list Petrov. Od veršu 7. Začíname od veršu 7 a pôjdeme dole. Postupne. Okay, so let's just have a look at where we're going to have a look today. You're just going to have to bear with me and stop where I stop, yeah? Okay. Okay. So it says this, husbands in the same way, be considerate as you live with your wives. Čiže mužovia, podobne i mužovia, nažívajte so svojimi ženami vo vedomí, že žena je ako krehká nádoba, prepáčte, yes. Okay. Husbands, be considerate as you live with your wives. Muž by mal rozpoznávať, ako žije so svojou ženou. I want us to start here and I want us to try to lay a foundation for what's going to be ahead of us. Ja chcem tu dať taký základ toho, k čomu pôjdeme postupne. Because unless we learn to be considerate or to care or be understanding, pretože my, keď prichádzame k tomu, aby sme boli pozorní tomu, čo je varovanie, alebo čo je standard toho, as we live with our wives, then it's going to work. A keď nežijeme takto so svojimi ženami, nebude to pracovať. So I don't want us to rush over this bit. Chcem rush? Yeah, I don't want us to rush away. Nechcem veľmi utekať skrze tento subjekt, ale pomaly, aby sme si to uvedomili. But I just want us to understand the importance of this issue. Aby sme rozumeli, čo je dôležité v tomto subjekte. So we have to understand the importance to be caring, to understanding. Čo to znamená istým spôsobom zaopatrovať alebo starať sa, čo to vlastne znamená? To be considerate. Aby sme
You understand considerate? Aby sme sa sústredili a zodpovedne robili. To understand that the world doesn't revolve around me. Čiže, aby sme rozumeli, že svet sa netočí len okolo mňa. Okay, I wanted to understand the reason why this is. A chcem, aby si rozumel ten dôvod prečo. The reason why we have to be considerate or understanding Ten dôvod, prečo by sme sa mali na to pozrieť alebo rozumieť tomu, and this is the first part I want us to look at within je to ten prvý bod, k tomu chcem prejsť. is because we have to live with our wives. Pretože my musíme žiť s našimi ženmi, Yeah, makes sense? s našimi manželkami, We have to live with our wives. pretože my s nimi musíme žiť, to je ten dôvod, prečo musíme byť pozorní. So the Bible tells us to be considerate as we live with them. Pretože Biblia hovorí, aby sme rozpoznávali alebo dávali pozor, ako s nimi žijeme. You know, I want to start on the right foundation when it comes to Chcem marriage. začať v tom pravom bode a v tom pravom foundation, základe. Too many marriages are husband and wife Pretože mnoho manželstiev, muž a žena, manžel a manželka, live separate lives. žijú rozdielný život. And we'll find that there's a lot of things that can cause that. A my môžeme rozpoznať alebo nájsť, že mnoho vecí k tomu prechádzajú a tu sú dôvod. But that ain't the way God wants it. Ale toto nie je cesta, ktorú Boh chce. We have to live with our wives. My musíme žiť s našimi ženmi. So we have to start here and then go through and see how we live with our wives in peace. My musíme začať tu a pokračovať a vidieť, ako žijeme s našimi ženmi v pokoji. Okay, so we understand that. We understand that the whole purpose of marriage is that its foundation is we live with our wives. Čiže rozumieme tomu, ten dôvod, alebo ten dôvod, prečo žijeme so svojimi manželkami, je to, aby sme rozpoznali, ako žijeme naše životy. Okay, so it says, husbands in the same way be considerate as you live with your wives and treat them with respect as the weaker partner, and as heirs with you of the gracious gift of life. Let's just stop there. Podobne mužovia, nažívajte so svojimi ženmi vo vedomí, že žena je krehká nádoba a preukazujte im úctu, pretože sú spoločničkami Okay, so milosti. one of the things we have to learn to do is treat our wife with respect. Nažívajte s nimi, alebo rešpektujme ich v respekte. Našou povinnosťou je, aby sme ich rešpektovali. Okay, so I want us to understand now, to a certain extent, as our wives, we treat all our wives with a certain set of respect. Okay. Naše manželky by sme ich mali vzájať, alebo máme k tomu zodpovednosť, aby sme ich rešpektovali. But I want us to look at what the respect that this is speaking about. Chcem sa pozrieť na ten rešpekt, o ktorom hovorí Božie slovo. Because it says that the husband ought to treat his wife with respect as the weaker partner. Pretože manžel s akým spôsobom rešpektuje svoju manželku, musí ju rešpektovať ako partnera. And I think this is the first lesson for us to how maybe me and you have to change our ways. A to je tá prvá lekcia pre nás, že ty a ja asi budeme musieť zmeniť našu cestu alebo náš spôsob nažívania. We have to realize that our wife, according to the word of God, which is true, Pretože naše manželky prišli z Boha a sú pre nás z Boha v pravde. is the weaker partner. A to je tá pravda, že Boh hovorí, že oni sú slabšie nádoby, ako slabší partner. So in this relationship between man and wife in Čiže v marriage, tomto vzťahu ako muž a žena v manželstve, she is the weaker partner. ona je ten slabší, tá slabšia nádoba, alebo slabší partner. And to treat her with respect in that. A my ju musíme istým spôsobom rešpektovať tak, ako je, ako ju Boh dal. So I want us to try to make sense of what that means. Chcem dať taký dôvod, alebo taký obraz toho, čo to vlastne znamená. And I think that to really get an understanding of how we treat our wife with respect in Aby that. sme vážne rozumeli a dávali rešpekt našim ženám, ako hovorí Božie slovo. We have to realize what our wife is not. My musíme rozpoznať, čo naša žena není. Your wife is not you. Tvoja žena nie je ty. Sometimes the biggest problem we have Taký najväčší problém, alebo niekedy máme taký veľký problém, čo sa týka tohoto. is we want our wife to be like us. Chceme naše ženy, aby boli ako my. We
We want our wife to be like some other women. My chceme naše ženy, aby boli ako druhé ženy. And I'm not on about how they look. Nie ako, že len vyzerajú, I'm on about spiritually. ale duchovne. And we can forget that they are the weaker partner. A my zabudáme niekedy, že oni sú tá slabší partner. I want to give you as an example. Chcem ti dať taký príklad. My wife is weaker on me physically. Moja žena, ona je slabšia odo mňa fyzicky. Okay? So for me to say to her to go and pick up this table, Pre mňa, keby som jej povedal, choď a zvigni tento stôl, she does not have the ability to do it. ona nemá fyzickú silu, alebo není tak stvorená, aby to urobila. But I do. Ale ja môžem. But then for me to say to her, look, you have to do that. You have to be able to pick that table up. A pre mňa, keby to bolo, že stále budem hovoriť, urob to, zvigni to, ty to môžeš. And no matter how much I shout, To je jedno, koľko budem kričať alebo naliehať. no matter how much I wanted to do it, To je jedno, jak ja chcem, aby ona to urobila. she does not have the ability. Ona nemá tú schopnosť. Now I do. Ja mám. So because I have the ability, Pretože ja mám tú schopnosť, I want her to have the ability. ja chcem tiež, aby ona mala túto schopnosť. Sometimes it doesn't work like that. A niekedy to takto nepracuje. And it doesn't work like that sometimes spiritually either. A tiež to nepracuje ani v duchovnej časti života. Sometimes we need to realize that our wife are sometimes weaker than us. A niekedy my musíme rozpoznať, že naše ženy sú slabšou nádobou alebo slabšou partnerom. Now that's not always the case Nie stále je to ten dôvod, when it comes to prayer, ale keď prichádzame do modlitby, Bible, čítanie Biblie, being led by God's Spirit. a byť vedený Duchom Svätým, But they can be way advanced on us in that way. oni môžu byť silní v tom a prejsť skrze to, But nevertheless, in the marriage, ale nikdy není málo v manželstve, physically and spiritually within that marriage, čo sa týka telesne aj duchovne v tomto manželstve, they are the weaker partner. že máme slabšieho partnera. Okay, so then that puts the responsibility on the stronger partner. Čiže toto je zodpovednosť toho silnejšieho partnera. Okay, so me and you are the stronger partner. Čiže ty a ja sme tí silnejší partneri v tomto manželstve. So who's going to pick the table up? You or your wife? Čiže kto zvykne tento stôl, ty alebo tvoja žena? Come on, who's going to pick her up? Who's going to pick it up? Jim. You. You are going to pick it up. Ty budeš ten, ktorý to zvykne. Because you are the stronger, physically. Pretože ty si fyzicky silnejší. But God has also put you in charge spiritually. Ale Boh ťa položil tiež, aby si bol zodpovedný aj v tom duchovnom živote. So it is also your responsibility Tiež je tvojim zodpovednosťou, to treat your wife with proper respect, aby si odhadoval alebo rozpoznával veľkým rešpektom tvoju ženu, be patient with them, aby si mal trpezlivosť s ňou, to bear with them, aby si trávil čas s ňou, and to train them in the ways of God. aby si ich navigoval vo veciach Božích. That is your responsibility. To je tvoja zodpovednosť. It is your responsibility to encourage your wife to pray, Pretože tvoja zodpovednosť je, aby si pozbudzoval svoju manželku, aby sa modlila. to encourage your wife in the Word of God, Aby si pozbudzoval svoju manželku v slove Božom. to care for your wife not just physically but also spiritually. And Aby si sa staral o svoju manželku nielen fyzicky, ale aj duchovne. now you may not like that, Možno toto nebudeš chcieť, but that's the example that the Bible gives about a husband and a wife. ale to je presne ten dôvod, alebo ten smer, jak Biblia opisuje a Boh dáva pre muža a ženu. The Bible says that we are to love our wives Biblia hovorí, že my máme milovať svoje ženy, as Christ loved the church máme milovať svoje manželky, ako Kristus miloval cirkev. and gave himself up for it, A dať svoj život za nich. to present her only before him, washed and white. Aby sme ich prezentovali ako svatých a očistení ako Kristus cirkev. So we have a responsibility to our wives Čiže máme zodpovednosť voči našim manželkám. to be there physically for them Aby sme tu boli pre nich fyzicky, and to be there spiritually for them. a aby sme tu boli tiež aj duchovne pre nich. Now this means that me and you sometimes have to slow down. To znamená, že niekedy ty sa musíš istým spôsobom spomaliť. So if we are walking in the road and serving God, let's say, A keď ideme tou cestou a slúžime Pánovi, and you may be able to go 100 miles an a hour, možno, že ty môžeš ísť aj 100 km za hodinu. you witness every week, Ty stále každý týždeň zvestuješ, evangelizuješ, you're able to go to every meeting, si pripravený ísť na každý meeting, you're able to go to every visiting, a si pripravený, alebo umožnené je ti ísť na každú návštevu, every Bible study, každú biblickú školu, you have time for everybody, máš čas pre každého,
and your wife is dragging behind. A tá žena, tvoja manželka, zaostáva úplne vzadu. And spiritually, because of this, Ale pretože toto ona duchovne, rather than treating our wife with proper respect, my nedávame ten pravý dôvod alebo pravý rešpekt našim manželkám, meaning that we care for them, preto čo sa týka, aby sme ich opatrovali alebo zaopatrovali, we either do two things. my máme dva veci. We either leave them behind, A nechávame ich úplne vzadu and then we condemn them for it. a potom ich obviňujeme alebo odsudzujeme. Why can you not do this here? Prečo ty toto nemôžeš robiť? Why don't you want to go to church? Prečo ty nechceš ísť do cirkvi? Why don't you go witnessing? Prečo ty nejdeš evangelizovať? And we start to become their enemy. A potom sa stávame ich nepriateľmi. I think it's much better Ja verím, že je to lepšie, oveľa lepšie, that we slow down, keď sa trošku zastavíme alebo znížime. that I don't go for dinner with the men. Ja nejdem na večeru s mužmi, I stay home with my wife, ja ostanem doma so svojou manželkou and I encourage her spiritually, if that be to spend time with them or whatever the case may be. a budem ju pozbudovať duchovne alebo tráviť čas s ňou, aby som ju zaopatroval aj duchovne. Because it is my responsibility to help my wife. Pretože moja zodpovednosť je, aby som pomohol svojej manželke. Now, yes, she has her own relationship with God, Áno, ona má svoj osobný vzťah s Bohom, but I can be a hindrance to that, ale ja môžem byť ten, ktorý jej pomáha. or I can be a blessing to that. Ja môžem byť požehnaním preto, alebo ten, ktorý zastavuje, alebo ju dáva dole. Why do so many preachers' wives Prečo mnoho kazateľských manželiek go through times in their life idú skrze život majú také časy, where their husband becomes their enemy? že ich manžel príde a je ich nepriateľ. It's because their husband's lack of opening his eyes and seeing what's real. Pretože ich manžel zanedbáva, aby otvoril oči a videl, čo je pravda, čo je skutočné. It would pay him better to take care of his wife. It would be better for him to take care of his Pre wife neho je to lepšie, keby sa staral o svoju ženu, rather than to have enemies with one another. ako keby prišlo nenávisť alebo istým spôsobom nepriateľstvo medzi manželstve. Because it brings no glory to God, Pretože toto neprináša slavu Bohu and it's what the enemy wants. a toto je to, čo ten nepriateľ chce. Because if I have division between me and my wife, Pretože ak mám víziu ja a moja žena, and if, division between my wife, ak máme rozdelenie ja a moja žena, and even if I go and visit, it would be a aj keď idem navštíviť ľudí, I can't function right. nemôžem sa sústrediť dobre. Because in the back of my mind, I know there's a Že problem. vzadu mojej mysli je tam problém doma. So when I go home, A keď prídem domov I'm going back to a problem. a idem naspäť do toho problému, It would be better je to lepšie, to solve the problem aby som istým spôsobom dal do poriadku ten problém and then go. a potom ísť. You understand? So we have to have a bit of common sense. My musíme mať istým spôsobom otvorené to, čo sa deje, aby sme mali taký pohľad na to. In other words, just care for the needs of your wife. OK, čo iné slovo znamená, staraj sa alebo zaopatruj veci, čo tvoja žena potrebuje. Physically Fyzicky and spiritually. aj duchovne. But we all fail in this. Ale každý jeden z nás robí chybu alebo upadne v tom. Nobody's perfect in the Nikto marriage. není perfektný v manželstve. But that's why we're here to teach you and to A learn. toto je tu, pretože sme tu, aby sme sa učili a dávali jeden druhému, aby sme išli ďalej. So what happens if we make the mistake and we don't are caring about our wife, or we show no respect to our wife, and it comes out, and it comes out in the way that we speak, the way we act. OK, čiže čo sa stane, keď my nerozpoznávame alebo zanedbávame naše manželstvo, čo sa týka manželky, že sa o nej nestaráme a príde bod, že príde istým spôsobom taký bariéra medzi nami. Okay, so what does that cause? Čo to urobí, keď urobíme takú chybu? Čo to znamená? Čo to prinesie? Okay, so what do you think it causes? Čo myslíš, keď urobíš takú chybu pre svoju manželku, že ju zanedbávaš? Čo sa z toho stane? If we don't care for the needs of our wife and there's division in our, what will that cause? Keď my nezaopatrujeme naše We don't manželky, treat our wife with respect. keď nedávame rešpekt našej manželke a my ju It'll nezaopatrujeme, cause division, prinesie to rozdelenie cause strain upon your ministry, a
príde taký stres, taký tlak na tvoju službu. It will affect you in your relationship and her relationship with the Lord. A ono to bude efektovať tvoj vzťah s Bohom, aj jej vzťah s Bohom. I'm not preaching the message. Okay. Toto som kázal. A toto priniesie všetky tieto dôvody a tieto veci do tvojho života. But one of the things I think we lack A jedna vec, o ktorej si myslím, že my úplne zanedbávame, is hearing God's word počúvať slovo Božie and applying it. a aplikovať slovo Božie. So I love Jim, Ja milujem Jima but Jim would have been better quoting the word of God. Yeah? It would have been better to say what the Bible says. a je lepšie, keby Jim robil to, alebo to, čo je písané v Biblii. So let's listen what the Bible says it causes. So what is that? That happens. Toto je to, čo hovorí on, to sa stáva, Then what does the Bible say? ale poďme sa pozrieť, čo hovorí Biblia. So the Bible says, husbands in the same way, be considerate as you live with your wives, and treat them with proper respect as the weaker partner. And adheres with you as the gracious gift of life, so that nothing will hinder your praise. Amen. Okay. Podobne i mužovia, nažívajte so svojimi ženami vo vedomí, že žena je ako krehká nádoba, preukazujte im úctu, pretože sú spoločníčkami milosti života, tak aby vašim modlitbám nebolo nič prekážkou. Okay, so what it causes is division, is rouse. Čiže čo to volá? Je to istým spôsobom príde z toho rozdelenie a taký zarmútok. Fighting, rowing. Čiže príde v tom také rozdelenie a plus také škriepky, povedzme. But for me and you, Ale pre teba a pre mňa forget about our wives for a minute. zabudíme, čo sa týka ohľadu tejto ženy, dobre, od manželky. See, that division it causes in the marriage. Ale to rozdelenie prichádza do manželstva. That me and you before God, Ale ty a ja pred Bohom there is also a division. tiež máme rozdelené od Boha. So when I disrespect my wife in the way I treat her, Čiže ak nerešpektujem svoju ženu, jak ju akceptujem, the Bible says it hinders my prayers. Yeah. Biblia hovorí, že moje modlitby budú prekazené. Now you can think what you want about it. You can say, oh well, it's because you Čo, haven't got faith. teraz si môžeš myslieť, čo ty chceš o tom, že možno povieš toto, že viera alebo niečo. So whatever reason you want to come up with, Čiže za akýmkoľvek dôvodom, čo tu chceš priniesť, this hinders your prayers. ono to robí bariéru alebo prekážku pre tvoje modlitby Bohu. So we have to be pleasing to God. My musíme sa páčiť Bohu. And when we pray to Him, A keď sa k nemu modlíme, we have to know that He hears us. my musíme vedieť, že on nás počuje. And if He hears us, we know He answers us. A my vieme, že keď on nás počuje, on dáva aj odpoveď. But we have to have nothing to hinder that. Ale my musíme mať istým spôsobom nič, čo by nám bránilo. One of the ways that can hinder our prayers Jedna vec, ktorá môže brániť tvojim modlitbám, is the way that we live with our wives. vec alebo spôsob, akým žije so svojou ženou. Okay, so I want to just wrap this thing up for a minute. Chcem toto zabaliť na minútku. In the main reason why we should even consider living in peace with our wife. Ten hlavný dôvod, alebo veľký dôvod je toho, prečo by sme mali žiť s ženami v pokoji. Because the Bible says that she is heirs with us to the gracious gift of life. She will spend eternity of eternal life the same as we have. We have been born again by God's Spirit, and so is she. Pretože ona je daná a ona už teraz s tebou istým spôsobom nažíva v tom večnom živote, pretože ona má tiež nového ducha, je znovu zrodená ako ty. Ona s tebou žije v znovu zrodenom živote. Her God is our God. Čiže jej Boh je náš Boh. No, our Father is her Father. Môj otec je jej otec. So we need to help one another, don't we? Čiže my musíme pomôcť jeden druhému. If you will encourage me because I'm your brother, Pretože ak ty vieš pozbudiť, alebo chceš pozbudiť mňa, pretože som tvoj brat, and you want to see me go on, a chceš ma vidieť, aby som išiel ďalej, you want to see me serve God, chceš ma vidieť, aby som slúžil Bohu, how much more should we encourage our wife? ako ešte viac by si mal poslúžiť alebo pozbudzovať svoju ženu. How much more should we help them to go on? Koľko o to viac by sme mali posunúť naše ženy, aby boli viacej s Bohom. So basically, we're all going to heaven. Čiže jednoznačne ideme do neba. But not only that, Ale nielen toto, the Bible says that you and your wife have become one flesh. a tiež toto je povedané, že
ty a tvoja žena budete jedno telo. And we have to live together while we're on earth as well. A vy musíte žiť, pokiaľ ste tu, musíte žiť spolu. So we have been given the one life. Čiže my máme daný jeden život. Her life is now my life, Jej život teraz je môjim životom and my life is now her a life. môj život je teraz jej životom. And when she suffers, Čiže ak ona trpí alebo niečo prechádza, ja tiež spolu s ňou. and when I suffer, A keď ja niečím trpím alebo prechádzam niečím, she suffers. ona trpí tiež. When I rejoice, Keď ja som šťastný, she rejoices. ona je šťastná tiež. And I know that happens within the body of Christ anyway, Ja viem, že toto sa stáva v Kristovom tele aj tak, but even more within marriage. ale ešte viac je to v manželstve. Because we have been joined together in two ways. Pretože my sme boli spoločení v dvoch veciach. The Bible says that when a man and woman is married, Pretože Biblia opisuje, že keď muž a žena sú zosobašení, they are joined together in spirit oni sú zjednotení v duchu and in flesh. a v tele. You understand? So this is something supernatural. Rozumiete tomu, to je také nadprirodzené. So we have to try to help that. Co my musíme im pomôcť. So it's so important that men of God, Je to veľmi dôležité, že muž Boží, that we have the right foundation when it comes aby to sme marriage. mali ten správny základ, keď prichádzame k manželstvu. Okay, so the foundation is this, Ten základ je toto. is that we are both belong to the same God, My obidvaja patríme Bohu, we have the one life, my máme jeden život and it is my responsibility to care for it. a moja zodpovednosť je, aby som sa o ňu staral, alebo ju zaopatroval. Okay? Dobre? Yeah. Okay. Verse 8. Verš 8. Verse 8 speaks about men and women. Verš 8 hovorí o mužovi a o žene. Because it tells us that all of us should have this attitude in life. Hovorí o tom, že ten spôsob alebo ten charakter života. But today, obviously, I'm only going to speak on our attitude within life. Ja dneska budem hovoriť o našom charaktere života. Okay, so let's just start opening. It says, finally, all of you live in harmony with one another. Napokon všetci buďte jednomyselní, súcitní. Okay, live in harmony with one another. In other words, live in one mindset. To be one in mind. A iné slovo hovorí, že žite v jednej mysli. You and your wife should have the same mind, the mind of Christ, yes. Ty a tvoja žena by ste mali mať jednu myseľ, Kristovú myseľ, áno. But you have to be on the same mindset as your wife. A tiež musíš byť upriatý alebo nasmerovaný jednou myslou ako tvoja manželka. In the way we live, Vo veciach ako žijete, in the way we act, vo veciach ako reagujete, in the way that we serve God. vo veciach ako slúžite. There's nothing worse in marriage. There's nothing worse in a marriage. nič, čo sa týka mimo manželstva. When one wants to go this way, Ak jeden chce ísť takto and one wants to go this a way, jeden druhý chce ísť druhou stranou, so there's a pull. The pull are two separate ways. oni to je také, že sa ťahujú na dvaja strany oplne. The only way this is ever going to stop, Tá jedna vec, ako to môže zastaviť, if the foundation is right. ak je tam ten základ správny. See, the foundation is God. That God has joined us Ten together. základ je Boh, že Boh nás dal, aby sme boli spolu. And that we're serving God together. A to je to, že slúžiť Bohu spoločne. Then no matter what way, how slow we're going or how fast we're going, To je jedno, ako rýchlo ideme, ako cestou ideme, we're both heading towards God. ale všetci sme podaní slovu Božiu. So Slovu Božiu. the mind isn't for the desires of the world. Moja myseľ nemôže byť upriatá na veci tohoto sveta, na túžby tohoto sveta, The desires for a better life. alebo túžby lepšieho života, The desire is to please God. ale našou túžbou by malo byť páčiť sa Bohu. And we have to constantly be aware that, where are we heading? What way are we? What A direction toto are we je to, že by sme neustále by sme si mali uvedomiť, akou cestou ideme, kde sme, čo robíme, ako reagujeme. And as husbands, we have to encourage our wife to constantly head towards Christ. A tiež my ako mužovia mali by sme pozbudzať svoje ženy, že ich oči by mali byť upriaté na Kristovú tvár. So we have to be in one mind, to be in harmony with one another. Mali by sme byť v jednej mysli a v harmonii jeden medzi druhým. It says to be sympathetic and love as brothers. Okay. A plný bratskej lásky. What it means is this, is that we
feel, or we have feelings for what they're going through. A tiež musíme mať toto, že precíťujeme to, čo sa deje, alebo čím prechádzame. So the easier way of understanding is that we are, we're more aware of what. Okay. So tá ľahšia porozumenie, trojšie porozumenie, aby sme vnímali to, čo sa deje. The problem is within some marriages, even in Christian marriages. Ten problém je v nejakých manželstvách a obzvlášť v kresťanských manželstvách. It's not only do we not understand what our wives have gone through, Není to, že len rozumieme, čím naša manželka prechádza, but the truth is sometimes we don't care what our wives have gone through. ale tá pravda je, že mnoho z nás nezajímame sa o to, čo ona prechádza, alebo čo cíti. And the thing is, you have to have feelings. A ten dôvod, ten bod toho, že ty musíš mať cítenie, spolucítenie You have to be understanding. A porozumenie. You have to be caring. Musíš mať zaopatrenie, alebo zaopatrovať. Aware of what's going on. A dávať pozor a hľadiť, čo sa deje. You have to be aware of the struggles that we have. Dávať pozor, aké strachy, alebo čím prechádzajú. Now I know we have struggles as well. Ja viem, že my tiež máme istým spôsobom obavy, But today is not about how we feel, but it's how we learn to deal with our wives. Tá vec toho nie je ako, čo my s tým robíme, ale ako ona reaguje, čo ona má robiť. So I know that you have struggles, I know that it's hard. Áno, ty tiež máš obavy, tiež si niekedy smutný. I know the pressure within marriage, I know that. Ja viem, aký tlak prichádza na manželstvo. But we have to be more aware of what our wives are going through. A tiež my musíme byť oveľa viac opatrnejší a vnímali, čím naša žena prechádza. Be more patient with one another. Aby sme mali väčšiu trpezlivosť jeden medzi druhým. More understanding. A viacej porozumenia, Dare to help. aby sme im pomohli. Dare to, to help out with needs that need help. Aby sme im pomohli s tým, čo potrebujú vo svojom živote, aby boli zaplnené. And the Bible says to love as brothers. A Biblia hovorí tiež, milujte bratstvo. We have to love one another. Aby sme milovali jeden druhého. To care for one another. Aby sme zaopatrovali alebo sa starali jeden o druhého. The Bible says to be compassionate. Biblia tiež hovorí, buďte súcitní. To mean to suffer with. To znamená, že súcitíte s tými, ktorí trpia. So I suffer with my wife. Čiže ja súcitím so svojou ženou. When my wife suffers, Keď moja žena súcití a je istým spôsobom niečím prechádza, I should suffer with her. ja mám tiež to isté s ňou, ja to s ňou prežívam, súcitím s ňou. The thing is, even if you want to do this or not, you will suffer with your wife. Aj keď to chceš robiť alebo nie, mal by si to robiť a rob to. Because the Bible says we are now one flesh. Pretože Biblia hovorí, že teraz sme jedno telo. It's better that we understand what they're going through. Ale je lepšie, keď rozumieme, čím ona prechádza, alebo čím prechádzame. And we learn to care for their needs. A tiež musíme sa učiť, aby sme zaopatrovali ich potreby. That we have to, we understand that there's things that they go through that we can help with. Aby sme rozumeli to, že čím oni prechádzajú, aby my sme boli im nápomocní. This is a bit of advice. A toto je istým spôsobom taká múdrosť. Don't let your wife, Alebo rada. don't let your wife go through life by herself. Nedovol svojej žene, aby prechádzala vecmi sama. And it may sound, basic, that so many men or so many husbands let their wife go through life by themselves. Pretože urobia nejaké také malé praktické veci a potom nechávajú svoje ženy, aby prešli tými všetkými vecami oni sami. And they have Manželky. your wives have nowhere to turn to. A potom tvoja manželka nemá attention, jak sa povie? Nemá sa obrátiť. Nemá sa komu nemá sa komu zvieriť a zvieriť. Prepáčte, nemá sa komu zdôveriť, nemá s kým hovoriť, nemá s kým jednať. Nobody to speak to. You understand they have nobody to speak to. Nemá s nikým, s kým by mohla hovoriť, alebo zdôveriť sa. But really that should be us. Ale tá skutočnosť je, že my sme tu pre nich. You should be the one that your wife goes to. Ty by si mal vedieť presne, čím tvoja žena prechádza. You should be the one that your wife turns to. Ty by si mal byť ten, čím tvoja žena prechádza, čo potrebuje. That's why the Bible speaks about that, when in Songs of Solomon,
V knihe Piesne Šalamúnova je písané, a main reason why she wanted to marry him čiže muž, ten dôvod, prečo by chcel sa s ňou zosobášiť, was because they were friends, pretože oni sú priateľ. Ona je priateľ. not enemies. Nie nepriateľ. I want us to understand today, our wife is not our enemy. Chcem, aby sme rozumeli, že naša manželka nie je náš nepriateľ. Our wife should be our friend. Naša manželka je našim priateľom. And we should be the one that she turns to. A my sme tí, ktorým ona by sa mala obrátiť a hovoriť, alebo potrebujú. Don't let your wife suffer by herself. Nenechaj svoju ženu prechádzať súžením alebo nejakým tlakom sama, aby tam bola. Bible says that, that we should have compassion, we should suffer with them. Biblia hovorí, že my by sme mali byť ochotní alebo súcitliví s nimi. And it says we should be humble, A tiež hovorí Biblia, že máme byť pokorní. which is very hard. Je to veľmi ťažké. But we need to humble ourselves within marriage. Ale my musíme sa spokoriť v našom manželstve. Even though you are the man Aj keď že ty si manžel, and she is the woman, ona je žena, we should have an attitude like Christ, my musíme mať charakter ako Kristus. where we humble ourselves before our wife, Keď sa spokoríme k svojej žene, where we do everything we can to help her. čo urobíme všetko, čo môžeme robiť, aby sme im pomohli. We are not the master and the Lord My nie sme perfektní alebo nejakí majstri v Pánovi, with a whip, s bičom alebo niečím, alebo s palicou. but we are the master and the Lord, let's say, yes, Áno, sme majstri v Pánovi, sme that is full of mercy and grace and ale love, plní lásky a pokory a milosti. that is there to meet every need. A sme tu, aby sme zaplnili každú ich potrebu. Something I learned that when it says that the women of old, Niečo som sa naučil, že keď žena je stará, come to old. the women of old, the women of the Old Testament, Že ženy v starom zákone, prepáčte, they compare Abraham's wife, čo sa týka Abrahamovej ženy. and they say that she used to call Abraham her Lord, Ona volala Abrahama Pane. and that's the attitude our wife should have. A ten charakter by mala mať aj naša žena. And that is true, isn't it? A to je pravda, že? To je pravda. But within that story, Ale v tom príbehu she goes before God, ona prichádzala pred Pánom, she starts to talk to God, ona začala hovoriť s Pánom and then God says to Abraham, a Boh povedal Abrahamovi, do what she says. urob to, čo ona povedala. So you understand? So it isn't your wife doesn't have a say, Aj keď tvoja žena nemá čo povedať, or she can't help you, alebo nevie ti jak pomôcť, or she knows nothing, alebo že nič nevie, or she has no spiritual guidance, alebo že nemá duchovné vedenie, your wife will be your biggest help, tvoja žena ti môže byť najväčším pomocou. especially within your ministry. A čo sa týka tvojej služby, Obviously, we need God to guide us in our ministry. my máme Boha, aby nás viedol v našej práci, alebo v našej službe, But second to that, ale ten druhý bod toho, who's going to give us our honest advice, or who's going to help us most within this world physically, kto nám pomôže, čo sa týka aj fyzického života a všetkého, is our wife. je to žena. It ain't you can speak the worst message in the world, preach terrible. Môžeš kázať tú najhoršiu kázeň, čo sa týka celého sveta. If today I make a bad job at this, Ale dneska, keby som urobil takú zlú prácu nejakú, you're probably going to say it's good. You're probably going to say it was good. ty si povedal, že je to dobré. But when my wife hears it, Ale keby moja žena bola tu, she's going to say no, it was wrong. ona by povedala, nie, je to špatné. This was bad, that was bad. Toto bolo zlé. She will tell you the truth. Ona ti povie tú pravdu. She is the closest friend we have. Ona je ten najbližší priateľ, ktorého máš. We need to start to treat them with proper respect. My musíme ich zobrať musíme ich rešpektovať správnym spôsobom. As women of God, Ako ženu Božiu, women that we need to help to go on. Ženu, ktorá potrebujeme jej pomôcť, aby sme išli ďalej. More humble in our relationship with them. Aby sme boli viacej poddajní a pokorní, čo sa týka toho vzťahu. Okay, Dobre? so within our relationship with God, we need certain understanding within our relationship. Čo sa týka toho vzťahu, my potrebujeme nejaký standard. You need to be more understanding
first of all, to the Holy Spirit. Musíš rozpoznať alebo porozumieť, čo sa týka Ducha Svätého, Because without Him, you'll always go the wrong way. pretože tvoja láska alebo tvoja cesta pôjde inak. And as we're led by God and serving God, A keď sme vedení podľa Boha, slúžime Bohu and as our wives are serving God, a naše manželky tiež slúžia Bohu, we must realize that everything is not going to be easy on that road. my musíme rozpoznať, že nie všetko bude ľahké na tejto ceste. And we have to be more understanding to our wife's problems, our wife's needs. A my tiež musíme rozpoznať problémy alebo potreby našich manželiek. Okay, so if you imagine it like this, A keď toto rozpoznáš, alebo len si predstav toto. we're on the road serving God, My sme na ceste, slúžime Bohu and on this road there are many obstacles. a na tej ceste máme veľa prekážok a všetko možné. There are things you're going to have to climb over, Sú veci, ktoré musíš prejsť, preskočiť things you're going to have to climb beneath, a sú veci, skrze ktoré sa musíš skloniť a prejsť things you're going to have to lift up. a sú veci, ktoré musíš zdvihnúť. Now, rather than me run ahead and do all that, Ale keď všetko skrze to ideme a ideme ďalej a robíme toto, I have to slow down, musíme trošku I have to sa help, zastaviť, I have to help my wife over, musíme trošku spomaliť, zobrať svoju manželku, preložiť ju, I have to move things out of the way, musíme dať veci na bok, I must make sure she don't get hurt, musíme byť istí, že ona sa neudrie, nepotkne, so that we stay on the road together. že stojíme na tej ceste spolu. What I mustn't do is run away and leave her. Keď musím, tak uteknem a nechám ju. Because spiritually, sometimes we do that. Pretože niekedy toto robíme, že my utekneme, on ostáva dozadu. We run away and leave our wife. Pretože my utekáme a nechávame naše manželky dozadu. So many times you will go and you will serve God, Mnohokrát ideš a slúžiš Bohu and you will come home a potom prídeš domov and you will find your wife in a low way. a nájdeš svoju ženu veľmi dole, slabú. Sometimes they will be crying. Niekedy oni plačú. Sometimes they will be upset. Niekedy sú nazlostení alebo nepokojní. Sometimes they have problems. A niekedy majú problémy. And we just continue to go, continue to A my go. len ideme a pokračujeme. Let's slow down Pozdie trošku sa zastav, and let's move on with our life. spomaň trošku a potom sa pohni so svojou manželkou. Okay, we understand here? Rozumieme? Okay. Dobre? So within marriage, Čiže v manželstve, even though we're helping our wives along and we're moving all these obstacles out of the way, aj keď pomôžeme a dáme všetky veci na Boga a všetky tie prekážky, ktoré máme, we don't live in a dream world. It's a real world. nežijeme vo svete snov. Nemáme sen život. And at times there is problems in marriage. A čas, keď prichádza problémy do manželstva, Now, I know this is on record, ja viem, že toto je nahrávané, but the truth is, ale tá pravda je, in my marriage, že v mojom manželstve most of my problems mnoho z mojich problémov is caused by my wife. Yeah, caused by my wife. Yeah, no problem. a sú prinesené skrze moju manželku. If not everyone. Aj keď nie všetky. Go on, say it. So we understand, we go through problems, don't we? Čiže rozumieme tomu, prechádzame cez problémy. And I think I'm always right. A ja si myslím, že ja som v poriadku. But the truth is sometimes I'm not. Ale niekedy tá pravda je, že nie som v poriadku. But for the argument's sake and for the meeting today, Ale čo sa týka argumentov a všetko, čo sa dneska týka toho, we will put the blame on my wife. a dáme taký príklad, dám na svoju manželku. And the blame on your wife. A budem hovoriť na tvoju manželku. She is the problem. Ona je ten problém. Yeah? Yes. So what she does is this. Čo ona urobí je toto. She starts to cause a row. She rows. She argues. Ona začne hovoriť alebo kričať. And this row, she says nasty things, bad words. Tieto narážky alebo čo, ona hovorí špatné veci alebo nechutné veci. She don't like the way I look. A ona jej sa nepáči, ako vyzerám. She don't like my family. Ona nechce moju rodinu. She don't like My friend. his friends. Ona nechce mojich priateľov. She just wants to row. Ona chce len toto sa hádať, alebo argumentovať, hádať sa. She may even, try to attack me. Ona skúša ma atakovať. Yeah?
Does this happen, yes or no? Toto sa stáva, alebo nie? Yeah? It happens. So as men of God, Čiže muž Boží, we can't hide and say, this doesn't happen, we're men of God. It does happen. toto, my nemôžeme len tak ísť dozadu a povedať, nie, toto sa nestáva, pretože ja som muž Boží, ja nie. So what do? Čo urobíme? Option one. Option one. We step back and Možnosť, yeah, that's option one. prvá možnosť, že sa začneme byť. Or we have option two. Alebo máme možnosť 2. Okay. Vypadáme Slovenčina. You never do option one, it's never good. Nerob nikdy tú prvú možnosť, It only causes more problems. pretože to vyvolá len viacej problémov. Because sometimes she'll hit back and then there's a Niekedy není to dobre. So we do what the word of God says. Robme to, čo hovorí slovo Božie. So in verse 9 it says, do not repay evil for evil. Čiže ten 9. verš hovorí, neodplácajte zlé zo zlým. So sometimes our wives will do evil things to us. Pretože niekedy naša manželka urobí špatné veci nám. Yeah, they do sometimes. We do evil things as well. Pretože my tiež môžeme urobiť zlé veci našim manželkám. Because for the day we will stick to them. OK, že dneska urobíme tak, že budeme hovoriť o nich. Sometimes our wives do evil things to us. Niekedy naše manželky urobia špatnú vec nám. But the Bible says not to pay evil for evil. Ale Biblia hovorí, neplaťte zlé, neodplácajte zlé so zlým. See what I do, Čiže čo ja by som urobil, and what you probably do, možno aj ty urobíš, is when my wife does evil to me, keď moja žena urobí niečo špatné mne, I do evil to her. ja urobím zle tiež jej, odplatím so zlým. Yeah? She chucks my shoes away, Ona keď odhodí moje topánky, I took her shoes away. ja zoberiem, odhodím jej topánky. Yeah? She breaks my game, Ona zlomí moju hru, I break her game. ja zlomím jej hru. I repay evil for evil. A ja len odprácam zlé za zlé. But because wait, we shouldn't do this. Ale čo sa týka Božieho slova, toto my by sme nemali robiť. The truth is we can laugh, Pretože tá Biblia, to pravda je, že my musíme milovať. that we become disobedient to God's word. A potom prichádzame, že sme neposlušní Božiemu slovu. Because we have all done this. Pretože my všetci toto robíme a robili sme. We have all repaid evil for evil. Pretože my všetci robíme zlé za zlé. And as men of God, Ako muž Boží, you need to stop that. musíš to zastaviť. Will your wife do evil? Yes. Áno, urobí tvoja žena špatné? Áno, urobí. But that doesn't give you the right to do evil. Ale toto nedáva dôvod, aby si to odplácal s ním. And for the sake of the recording, Čo sa týka toho, že je nahrávané, if you do evil, aj keď ty robíš zlé, it doesn't give your wife the right to do evil. aj keď ty robíš špatné veci tvojej žene, nič ju neopravňuje, aby ti to vrátila naspäť. As men and women of God, Pretože muž a žena Boží, we can't live like this. my nemôžeme žiť takto. We do not repay evil for evil. My neodplácame zlé za zlé. You understand? Rozumiete? Even though our nature wants to, Aj keď naša prirodzenosť chce, you do something wrong to me, pretože ty si urobila niečo špatné mne, I want to do something ja wrong to you. chcem urobiť niečo špatné tebe. When my wife does something wrong to me, Keď moja žena urobí niečo zlé mne, I want to do something wrong to ja her. chcem urobiť tiež niečo zlé jej. Okay, but we can't. Ale nemôžeme. Or we shouldn't, rather. We shouldn't. Nemali by sme. Or insult for insult. Okay, next part. Evil for evil or insult for insult. Verse 9. Zlorečenie za zlorečenie. Yes, to nine, sorry. Yeah. Yeah, you understand? Insult for Yes, insult. yes, yes. So what happens is this. Čo sa stane týmto? Your wife will say something to you, Tvoja žena ti povie niečo then you will say something back to her. a ty niečo povieš zase jej. She will say to me, you look fat. Ona ti povie, ty vyzeráš tlustý. I will, no, you look fat. A ja jej poviem, nie, ty vyzeráš tlustý. I don't like your family. Ja nechcem tvoju rodinu. I don't like your family. Ja nechcem tvoju rodinu. Do you understand? Insult for insult. Čiže náražky jeden na druhého. And it gets over and goes more and more. And more. Zlorečenie na zlorečenie. Ty jej, ona tebe. And rather than the marriage being like this here, A toto, že by manželstvo malo byť takto, every insult the marriage is getting každý jeden vec, ktorá sa takto deje, každý rozpoltenie, prichádza rozdelenie. And it's causing division within our A marriage. to prináša rozdelenie v manželstve. Hindrance in our ministry. A ono to tiež dáva veľký vplyv, alebo
zastavuje našu službu. I said something at the beginning of this message. Ja som povedal niečo, keď sme začali ohľadom tohoto subjektu. We have to hear what God's word says My musíme počúvať, čo Boh hovorí and then do what it says. a robiť to, čo on hovorí. So hear Čiže počuť and do. a duj. Okay? Robiť. So the Bible says that when we're insulted, Čiže keď Biblia hovorí, že keď my zlorečíme, we don't give insults back. my nedávame, keď počúvame zlorečenie na nás, my to nevrácame naspäť. When they are wicked, Keď oni sú slabí, we don't give wickedness back. Spiteful evil. Že keď majú štipnavé reči, my to nevrácame naspäť. Okay, but what do we do? Čo my robíme? Okay, let's have a look. It says, let's just read it again, verse 9. It says, do not repay evil for evil or insult for insult, but with blessings, because to this you were called, so that you may inherit a blessing. Neodplácajte sa zlým za zlé, ani zlorečenie za zlorečenie. Naopak, žehnajte, lebo ste boli povolaní, aby ste sa stali dedičmi požehnania. Okay, so when our wives insult us, Čiže keď naša žena má niečo, nejaké argumenty, or they row us, alebo že kričia, nadávajú, or they throw things at us, alebo že hádžu veci po nás, or they break our whatever phone, že keď aj zlomia náš telefón alebo niečo, we don't repay back. my toto neodplácame naspäť. But the Bible says Ale Biblia hovorí, that because of who we are, pretože my len preto, že kto sme, men and women of God, čiže muž a žena Boží, we repay that with blessings. my toto vrácame požehnaním. Now I know this is hard. Ja viem, že to je ťažké, I know it takes self-control. ja viem, že to prichádza, aby si mal seba kontrolu, I know it takes discipline. ja viem, že to potrebuješ disciplínu, I know it takes being led by God's Spirit. ja viem, že to potrebuješ, aby si bol vedený s Duchom Svatým, That I have to listen to God's word. ale ja musím počúvať slovo Božie And I pay attention to a it. ja musím sa na to sústrediť, So I live according to God's word. aby som žil ten život, ktorý je písaný v Božom slove. So if my wife insults me, Čiže ak moja žena napadá mňa slovne, as a man of God, ako muž Boží, I don't insult her back, ja to nevrácam naspäť. but I show her blessings. A ja jej ukážem to požehnanie. I show, kindness towards her. Ja ukážem to, tú pokoru. I don't scream at her, Ja nekričím, but I encourage her to go on in the things of God. a ja ju pozbudzujem a teba pozbudzujem, aby si išiel domov vo veciach Božích. Now I know this is hard and I fail in this, Ja viem, že je to ťažké a že v tom hodnekrát upadáme. but I am not right. Ale ja I am not right in what I do. nie som perfektný, ja nie som úplne super. God's word is right. Pretože Božie slovo je správne a So dobre. don't do what I do. Nerob to, čo ja robím, Do what God's word says. rob to, čo hovorí Biblia. Okay, so we start to show blessings, but this is something that I've learned lately. Toto je to, čo som sa učil, že my začíname ukazovať požehnanie. I want us to pay attention to God's word. Chcem s tým spôsobom, aby sme sa sústredili na slovo Božie. If your wife insults you Keď tvoja žena ťa napadá slovne alebo niečo and you are insult her back, a ty ju napadáš zase, odplácaš to, the effect of that ten efekt alebo ten výsledok toho is division and problems. prichádza rozdelenie a problémy. Okay? But the Bible says that if I bless my wife, Ale Biblia hovorí, keď ja požehnám alebo žehnám svoju manželku, or she blesses me, alebo ona žehná mňa, or if I bless you when you insult me, alebo ak žehnám teba, keď ty ma preklínaš alebo niečo, or the man down the road, alebo nejaký človek na ulici, then it says this. hovorí to, It says, you will inherit a blessing. At the end, you will inherit a blessing. pretože vy ste dedičmi požehnania. So because we bless, Pretože my sme požehnaní, we will be blessed. Because we bless them, pretože my žehnáme im, budeme požehnaní. then we will be blessed. Žehnáme tým, aby sme my boli požehnaní. So yes, we do because we're people of God. Áno, my toto robíme, pretože my sme ľudia Boží. But even within that, when we do things that is pleasing to the Lord, A tiež, keď robíme, ale aj tak, že robíme veci, ktoré sa páčia Bohu, God blesses us. Boh nás požehnáva. So I don't fully understand how that works, Ja
nerozumiem perfektne, jak to pracuje, alebo jak to funguje, but I know this. I know that the Bible says ale ja viem toto, že Biblia hovorí toto. not to repay insult for insult, Neodplácaj zlé so zlým, alebo zlorečenie so zlorečením, but rather to bless. ale žehnaj, pretože si dedičom požehnania. Because I am a man of God. Pretože som Boží muž. And because of that, I will inherit the blessing. Ale pretože toto sa deje, ja žehnám požehnaním. So how many of us want to be blessed? Koľký z nás chcú byť požehnaní? Well, then we need to bless Potrebujeme žehnať. even when we're insulted. Aj keď sme ukrivdení alebo utočení. Okay, so the word blessed, Čiže to slovo it požehnanie means to be made more than happy. ale znamená to byť viacej ako šťastný. In other words, a happiness that cannot be achieved normally. OK, to znamená, že istým spôsobom šťastie, ktoré len tak normálne nenájdeš. Okay, so we have to, you know, if we want to go on in life, we have to start to bless one another. Ak chceme pokračovať v tomto živote a ísť ďalej, musíme žehnať jeden druhého a obzvlášť v našich manželstvách. Okay. I want us to have a look now at, if we have time, we still got time to go on here? I want us to have a look at how our lives, me and your lives, within marriage, can have a life that is happy within marriage. So many marriages have unhappy lives. Chcem sa pozrieť na určitý bod, ako môžeme mať šťastie alebo šťastné manželstvo, pretože mnohé manželstva nemajú už radosť v manželstve. And the information that we're going to get today is throughout life. We will have a happy life if we do this. A tá informácia je to, že môžeme mať šťastný život alebo šťastný život, keď to urobíme. But we can make these mistakes within marriage. Ale môžeme robiť tieto chyby aj v manželstve. Okay, so verse 10. Čiže ten verš 10. It says, whoever would love life and see long days must keep his tongue from evil and his lips from deceitful speech. Veď kto chce milovať život a vidieť dobré dni, nech si zdržuje jazyk od zlého a pery od lichtivých rečí. Lstivých rečí. Within our marriage, V našom manželstve we have a bad habit máme taký nedobrý zvyk. and we fall into this trap of talking about one another. A hovoríme jeden o druhom. We will talk about our wife, My hovoríme o našej manželke, she will talk about us. ona hovorí o nás. We've always got division, always got problems. Stále máme rozdelenia, stále máme problémy. Never happy within life. A nemáme šťastie alebo vo svojom živote, v manželstve. Never content. Nikdy istým spôsobom není to také jednotné. Go through life, but it's not happy with it. Ideme skrze životy, ale nie je tam šťastie, nie je tam radosť. Now you could just say that's the way you feel. Je to niekedy, ako sa cítiš. But the Bible says the reason why you're not enjoying life Biblia hovorí, že prečo nemáš radostný manželstvo alebo radostný život and you're not having these long days a nemáš tie dlhé a krásne dni, is because of the way that you speak. pretože dôvod, ako hovoríš, ako Because you jednáš. speak bad about people. Pretože hovoríš o ľudí zle. Because your mouth is full of deceit. Pretože tvoje ústa sú plné jedu alebo niečoho iného. So if you want to enjoy life, Keď chceš ten život prežiť v radosti, then we have to stop talking about one another. musíme prestať hovoriť jeden o druhom. We have to stop talking about, or being against our wives in the way that we My speak. musíme prestať hovoriť o tom, ako napádať naše ženy alebo hovoriť o nich. I've seen me within my marriage. I've seen my own life within my Ja marriage. som sa pozrel na svoj vlastný život v mojom manželstve. Be able to speak nice to anyone. Like I talk to you very nice. OK, ja môžem hovoriť s každým krásne a všetko. But towards my family, A čo sa týka mojej rodiny, towards my children, čo sa týka mojich detí, towards my wife, čo sa týka mojej manželky, I've got nothing nice to say. nemám nič krásne alebo dobre povedať. That is not pleasing to God. Toto sa nepáči Bohu. But that goes against what God wants. Pretože toto istým spôsobom stáva sa nepriateľstvom voči tomu, čo Boh chce. We need to help our families. My musíme pomôcť našim rodinám. Help our wives. My musíme pomôcť našim manželkám. Is there any wonder why we don't enjoy life? A to je ten dôvod, prečo nemáme radosť vo svojom živote. The Bible says it's because of the way that we speak. Pretože ten dôvod je, Biblia opisuje, že ten dôvod je, akým spôsobom hovoríme. Verse 11 says this. It says, Ten verš 11 hovorí toto. you must turn from evil and do good. Seek
You must seek peace and pursue it. Nech sa odvráti od zlého a koná dobro. Nech hľadá pokoj a nech usiluje sa on. So many times in marriage, Mnohokrát v manželstve, I've done this as well. This is something I've done within my life. je to tak, a ja som to robil, čo som tu robil aj vo svojom manželstve tiež. I have wasted days of my life. Len tak som prelajdajčil, alebo premarnil čas vo svojom živote, čo sa týka manželstva alebo niečoho. Time that I will never ever be get back. Čas už, ktorý nikdy naspäť nezíska. My wife will insult me. Moja žena istým spôsobom ma povedala niečo o mne, alebo mi ublížila, I will insult her back. a ja som jej ublížil naspäť. She will be wicked, Ona spiteful, Ona bola štiplavá, dávala mi nejaké reči alebo niečo na komenty. I do the same, Ja som tu robil naspäť and that goes on for days. a to išlo na niekoľko dní, sme spolu boli oddelení. I'm not happy. Ja som nebol šťastný, She's not happy. ona nebola šťastná, My children are not happy. moje deti neboli šťastné. My life is not happy. Môj život nebol šťastný, nemal som radosť. The Bible says because I talk wrong. Biblia hovorí, pretože som hovoril špatne. It is so foolish Je to Veľmi hlúpe. hlúpe a ľahkomyšľné, because she is still my wife. pretože ona stále bola moja manželka, She ain't going anywhere. ona nešla nikde, All we're doing is causing problems. čo to vyvolalo, len problémy. After that, we would grow up Ale potom už keď sme dorastli a vyrastli z toho, and we would start acting like men and women of God. a teraz sme začali jednať ako muž a žena Boží. We would learn to live a life that is pleasing to God. A naučili sme sa, ako žiť život, ktorý sa páči Bohu. So what do I do then? Čiže čo urobím? Čo s tým urobím? I stop doing evil A ja som prestal robiť zlé and I start doing good. a robiť dobre. Začal som robiť dobre. And I was speaking to Jim about this earlier on. A tiež som hovoril s Jimom o tomto Yeah, today. dneska ráno. Dneska skôr. Don't think by you stopping evil is enough. Nemyslí si, že ty len zastavíš zlé a už tým končí. Yes, that is a start. Áno, tam niečo začína, But then you do good. ale potom musíš začať robiť dobre. So I am heading this way. This is evil. Idem touto cestou, to je tá špatná cesta. I stopped doing evil and now I'm facing this way. A teraz ja som prestal robiť to zlé a teraz som na tejto strane. But I want to do good, so now I go this way. Ale teraz ja chcem robiť dobre, ja sa musím obrátiť o 360 stupňov a ísť touto cestou. So there's two things. Čiže dva veci. Stop doing evil, Prestať robiť zlé but then I do good. a potom začať robiť dobre. I stopped calling my wife names A prestal som dávať svojej manželky mená and then I bless her. a začal som jej žehnať. You understand? So I stop evil, do good. Amen. Zastavil som to zlé a začal som robiť dobre. Okay, so within our lives, within marriage, Čo sa týka v našich životoch, v našich manželstvách, there is always problem because it's life. pretože stále sú problémy, pretože to je život. My role is to stop doing evil A moja práca je zastaviť to zlé and do good. a začať robiť to dobre. Okay, but what does that look like? How does that really work? A čo to vlastne je, ako to vlastne vyzerá, ako to vlastne pracuje? I know it's long, bear with me. It's okay, yeah, you sure? Yeah? Okay. OK, čiže ideme ďalej. Okay, so this is what it says. Toto je to, čo hovorí. It says, he must seek out peace and pursue it. The very last of verse 11. The end of verse Čiže 11. usilujte sa o pokoj. Okay, so he must seek out peace and then pursue it. So he searches for peace Čiže hľadajte pokoj and then he goes after it. a nechajte sa viesť pokojom. Okay, so he searches for something, he's trying to find something, Hľadaj ten pokoj, usiluj sa o ten pokoj and then he does whatever it takes to get it. a potom vstúp do toho a tu pokračuj s tým pokojom. Okay, so within your marriage, Čiže v tvojom manželstve there is division, si rozdelený. there is problems, Je tam problém. there is arguments, Sú tam argumenty. there is fighting. Je tam bitka. But there is your job Ale tvoja práca je, as men of God ako muž Boží, to search out peace aby si našiel a usiloval sa o ten pokoj and go after it. a ísť tým pokojom. Do what it takes to make things right. A drob veci je, aby si dal veci do poriadku. Don't
Don't be so full of pride that you can't say sorry. Nebuď veľmi pyšný a nepovedať prepač. Don't be so full of pride that you can't admit when you're wrong. Nebuď naplnený pýchou, aby si povedal svojej manželke prepač. Don't be so full of pride that even when they are wrong, A nebuď veľmi pyšný, aj keď ona urobila chybu, you are still willing to make peace. ty stále buď ochotný priniesť pokoj. We have to be men of God, My musíme byť mužovia Boží. even within our marriages. Aj keď sme vo svojich manželstvách, čo sa týka manželstva. We have to be more humble towards one another, My musíme byť viacej pokorní jeden druhému. more caring for one another, Viacej sa starať jeden o druhého. more understanding, Viacej porozumieť jeden druhého. understanding that we are one flesh. A porozumieť tomu, že my máme jedno telo. Okay, so let's have a look at God's response to us within this year. Čo sa týka Božia zodpovednosť vo všetkom tomto. So the Bible says that we will inherit a blessing. Biblia hovorí, že my sme dedičmi Back požehnania. in verse 9. Yes. And then it runs through how we should live our lives. A keď čítame, ako by sme mali žiť naše životy, Now it tells us why we're going to inherit this blessing. a potom nás oboznamuje, že prečo my sme dedičmi tohoto požehnania. Verse 12. Ten verš, 12. verš. It says, for the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their prayers. But the face of the Lord is against those who do evil. Veď Pánove oči hľadia na spravodlivých, jeho uši načúvajú ich prosbám. Okay. Ale Pánova tvár je proti tým, čo robia zle. Okay, so two things. Čiže dva veci. One thing is found within the end of verse 7, Čiže jedna vec, čo sa naviazuje na ten verš 7, and one thing is found in the end of verse 9. a jeden verš, čo sa naviazuje na ten 9. verš. Bible says that God answers our prayers. Biblia hovorí, že on answer. He answers our prayers, Biblia opisuje, že Boh vypočúva naše modlitby and he blesses us in a on verse, nás požehnáva, verse 7. ten 7. verš. And both of this is done A všetky tieto dva sú urobené, because his eyes are upon the righteous, pretože jeho oči hľadia na spravodlivých and his ears listen. a on počúva. But those who do wicked, Ale tí, ktorí robia zlé, his face is against. on odvracia tvár. In other words, he refuses to bless. On istým spôsobom, iné slovo, on odmieta nám dať to požehnanie. And he will not answer your prayers. A on nevypočuje tvoje modlitby. So in life, Čiže v živote you have to live righteous musíš žiť spravodlivo and obedient to God. a byť poslušný Bohu. And you can't say, Môžeš povedať, yeah, that's okay within church áno, môžeš povedať, toto je v poriadku v cirkvi, or within my work, alebo v práci, or when I go to my family, alebo keď idem k svojej rodine, that my marriage is different. ale moje manželstvo je iné. No, you have to live righteous even in your Áno, marriage. musíš žiť spravodlivý život aj vo svojom manželstve. And you have to live with your wives in peace. A musíš žiť so svojou manželkou v pokoji. And you have to live understanding A musíš žiť v porozumení and caring, a starať sa o zaopatrovaní, moving them obstacles dávať preč tie bariéry a tie prekážky, so that they can come along with you. aby oni išli spolu s tebou, celá rodina. So that we receive blessings Aby sme dostali to požehnanie, and so that God answers our prayers. aby Boh vypočúval naše modlitby. And this is the same for us A toto je presne pre nás and the same for our wives. a tiež je to aj pre naše manželky jednako. Because the Bible says that they are heirs with us to the gift of eternal life. Pretože Biblia hovorí, že oni sú spolu dedičmi večného života. So the blessings that we are able to receive Čiže to požehnanie, ktoré my máme možnosť prijať, and the prayers that we're able to be answered a tie modlitby, ktoré máme možnosť, aby boli vypočuté u Boha, are the same for them. tiež je to aj pre nich, pre naše manželky. And we must do everything in our power A my musíme všetko robiť v moci. not to hinder that. Nie, aby sme to istým spôsobom odlučovali, alebo dávali napriek, alebo zanedbávali. I want to be righteous before the Lord, Ja chcem byť spravodlivý pred Bohom and I want my wife to be righteous before the a Lord. tiež ja chcem, aby moja manželka stála spravodlivo pred Bohom. And if I can help that, A ako môžem tomu pomôcť, then it's my responsibility to do that. aby je to tak, že to je moja zodpovednosť, aby som to urobil. You know, I suppose it has to start right back from the beginning. Ale keď pôjdeme naspäť do toho začiatku, keď sme začali,
And I suppose that the best starting point for a man and a woman A ten hlavný, alebo najlepší bod, čo by som chcel pripomenúť, čo sa týka manželky a manžela, is to stop doing wrong prestať robiť zle and start doing right. a začať robiť dobre. And as we do that, being led by God's Spirit, we will naturally fall in the right A path. keď toto začneme robiť, budeme vedení Duchom Svatým a postupne sa k tomu dostaneme. So I know we've had a lot of information today, Ja viem, že je to mnoho informácií dneska. and maybe you can't remember everything. Možno, že nebudeš pamätať všetko. Remember to be led by God's Spirit and be obedient to God. Nezabudni, aby si bol vedený Duchom Svätým, musíš byť poslušný Bohu. And stop doing wrong Prestaň robiť zle and start doing right. a začni robiť dobre. And if you remember that, then everything else will fall into place. A nezabudni toto, aj keď všetko, čo sa týka tvojho miesta, alebo niečo bude padať, alebo niečo. Remember today, Pamätaj toto dneska. our wives are his with us. They are together with us. Naše manželky sú spolu dedičmi s nami. Oni sú spolu s nami. It would be foolish for you Je to pre teba hlúposť. to say, I don't need half my body, I'll leave that behind now. Je to hlúpe pre teba, keby si povedal, ja nepotrebujem časť svojho tela, nechám tam dozadu niekde. You need all your body. Ty potrebuješ celé tvoje telo. You need your wife. Potrebuješ svoju manželku. You need your wife at the side of you. Potrebuješ svoju manželku vedľa teba. Serving God with you. Spolu slúžiť s tebou. We should love our wives My sme mali by sme milovať svoje manželky, as Christ loved the church. ako Kristus miloval a miluje cirkev. Amen? Amen. Okay, let's pray. Poďme sa modliť, Let's aleluja. thank the Lord. And more importantly, let's ask that God will give us a heart to understand our wives and to help them to grow spiritually. Let's begin. Aleluja. Lord, my Drahí a zvrchovaní Bože, mám gásku, drahá, haleluja. Teraz príďa raz, buď